Takže zdravím všetkých. Natáčam video. Rozhodol som sa, alebo pocítil som, že teraz je ten správny čas ho natočiť. Už dlhšie obdobie som čakal na to, kedy to príde. A zrejme som si musel akože prejsť nejakou cestou, aby som sa dostal do tohto bodu, že vám takéto video chcem spraviť. Chcem, aby toto video bolo úplne autentické, to znamená, že nechcem ho vôbec ani strihať, ani ho nemám kde strihať, takže proste bude to formou takej terapie a zároveň by som rád možno niekoho inšpiroval, niečo odovzdal, nejaké zaujímavé informácie z môjho života, proste celkovo nejaké moje pohľady na niektoré veci, ktoré sa v živote dejú, tým nemyslím len geometrii, a blbosti, hej. Teraz to znie strašne tak divne proste, keď o tom rozprávam a keď si predstavujem, že niekto to proste z tejto RG community pozerá, tak akože sa trošku divne pri tom cítim, ale jednoducho mám ten pocit, že to niečo takéto mám spraviť, takže jedná sa o to, že ako už ste možno prečítali z toho názvu alebo takto, čo som tam napísal, tak by som chcel rozprávať aj o antidepresívach a rôznych takýchto veciach, ktoré sa mi akože udiali za posledných niekoľko mesiacov aj rokov. A z tohto dôvodu, že sa mi tieto veci stali, tak som pochopil určité veci v živote, že aj som vďaka tomu získal úplne iný pohľad na rôzne životné proste situácie a niečo ma to naučilo. A hlavne by som chcel proste rozprávať o týchto veciach, o antidepresívach a depresiách vo všeobecnosti proste pre ľudí, ktorí sú v mojom veku a menej, lebo v dnešnej dobe je to extrémne rozšírená proste, akože nie že choroba, ale je to proste veľmi rozšírené a ľudia stále majú taký zvláštny pocit, keď o tom majú rozprávať. Ja keď aj som v práci alebo takto s ľuďmi, keď sa s nejakými stretnem, tak ja väčšinou, keď už cítim, že je to človek akože mne trochu bližší, tak im poviem jednoducho, že beriem antidepresíva a akože nehanbím sa za to, hej. Takže týmto videom by som rád akože povedal, alebo dal tak viacej do povedomia to, aby ľudia menej sa o tom báli rozprávať a proste inak sa pozerali na ľudí, ktorí tie antidepresíva berú. Pretože ja vám môžem tak povedať, že antidepresíva beriem už rok a 3 mesiace, dajme tomu. Alebo jednoducho minulý rok, koncom roka som ich začal brať. A prvýkrát, keď som prišiel k doktorke, ktorá je ako psychiatrička, a ja som tam sedel pred ňou a som sa tam prvýkrát sadol a ona mi hovorí, že dobrý deň, že čo vás privádza, tak som jej povedal, že sa necítim dobre a že v živote som nečakal, že tu budem sedieť, hej. Takže som sa cítil veľmi zvláštne. Cítil som sa, že ako nejaký chorý človek, alebo proste, že niečo som není v poriadku a tak. Ale ona povedala, že je to úplne normálne, že veľa ľudí takto chodí, aj v mojom veku, tak to potom nejako som to postupom času prijal. A viete, ono najdôležitejšie je, vy keď si tam prídete prvýkrát sadnúť takémuto človeku, ktorý proste vám má posúdiť, že či máte depresie alebo nie, alebo proste má vám predpísať nejaké tabletky alebo niečo, tak vy si musíte sami pred sebou priznať, že máte nejaký problém a chcete ho riešiť, lebo inak sa to nedá. Dnes viem, že ja som depresiami trpel už asi 4 alebo koľko rokov, ale som si to nechápal nevedel som o tom, že ako to funguje, vôbec som tomu nerozumel. A ako keby som si potom už nejaký čas ani nechcel to pripustiť, že ja by som mohol mať nejaké depresie, lebo som si myslel, že keď budem mať depresie a pôjdem tam, že budem brať lieky, že ja proste budem nejaký chorý človek a v živote sa z toho nedostanem, nikdy sa z toho nevyliečím, ale to bolo presne ten mindset, ktorý väčšina ľudí má a ja som sa rozhodol, že musím proste o tom nejako povedať moje poznatky, ktoré som už získal aj od tej pani, pretože
je to dosť dôležité vedieť, ak niečo so svojím životom chcete spraviť a cítiť sa lepšie. Antidepresíva fungujú na takej veci, lebo jednoducho fungujú tak, že oni začnú účinkovať až po nejakom čase, hej. To nefunguje to tak, že vy keď si dáte tie tabletky, tak za týždeň už budete, ja neviem, nebudete mať úzkosti, nebudete mať depresie a budete sa hneď cítiť šťastný, budete skákať proste po plafón, hej. To tak nefunguje. Ono proste začne to účinkovať, je to asi individuálne, ja som to, ako vy ani necítite, že beriete nejaké lieky, hej. Ono to tým pádom, že to proste postupne nabieha v tom mozgu, tak vy to ani necítite a zrazu už si iba po nejakom čase začnete prípadať, že už sa cítite lepšie, hej. A vtedy vy viete, že proste asi to účinkuje. Ale je to dosť ťažké, keď to začnete prvýkrát brať, to pochopiť, že vlastne vy sa cítite lepšie vďaka tým liekom, alebo nie, že vďaka tým liekom, ale jednoducho, že vám to nejako funguje, hej. Že niečo sa proste deje s vami. A ja som tiež akože nejako v podvedome akceptoval, že asi nejaké tie tabletky začali zaberať, ale stále som to akože bral tak, že však to sú proste len tabletky a že cítim sa dobre, že akože to bolo aj také obdobie, že boli tie avardy a proste veľa takých vecí sa mi dialo v živote, ktoré ma robili šťastným proste, veľkú radosť som mal, takže ja som to bral tak, že to ani moc není o tabletkách, že to je hlavne o tých veciach, ktoré sa mi dejú, hej. A tak. Potom prišla dievča, ktoré akože mňa ešte viacej naštartovalo a pridalo mi vlastne len akože prilialo, ako keby, ja neviem, ako by som to proste prirovnal, ale dajme tomu, že prilialo do pohára vodu, hej, ako keby, a ja som sa ešte viacej naštartoval a mal som neskutočne veľa energie, akože niektorí z vás, takí mne bližší ľudia, to vedia a niektorí ne, väčšina ne. A jednoducho mal som strašne veľa energie, furt som niečo potreboval robiť, chcel som začať žiť, hej. Pretože ja som 6 rokov v podstate sa vôbec nesocializoval. Žil som len tu na Discorde, nemal som žiadne koníčky, nič, pretože je to, akože ťažko vám to viem vysvetliť, ale určite to súviselo to aj s tými úzkosťami a depresami, ktoré som mal, hej. Ale v tom období, keď sa mi to všetko dialo, ja som tomu nerozumel. Takže ja som ako keby načerpal za tých 6 rokov energiu a teraz behom pár mesiacov som ju všetku chcel keby proste použiť. Takže veľa vecí sa mi udialo takých, ktoré doteraz ani nechápem, ale dalo mi to zase nejakú energiu na to splniť si svoj sen a kúpiť si byt, hej. A vlastne to je ďalšia z vecí, ktoré ja mám, asi nejaký dar alebo čo, že ja veľakrát v živote som využil príležitosti, ktoré mne prišli, hej. Ako keby som mal na to nejaký cit alebo čuch, že veľa ľudí proste by to ani nebralo ako nejakú životnú príležitosť alebo šancu a ja proste som to vycítil, že to je nejaká šanca, že treba to proste sa jej chytiť a ísť. Tak toto bolo aj s tým bytom. A ako to išlo proste ďalej, mal som 2 práce, všetko a Discord už v podstate pre mňa nebol nejaká priorita, keďže viacej som sa snažil žiť taký ten reálnejší život. A aj keď máte 2 práce, tak ono akože nemáte moc na to už potom energiu nejaký Discord riešiť. Takže, ale v tom období ja som to bral tak, že vlastne ja som mal motiváciu, hej, pre mňa to nebol problém mať 2 práce alebo niečo. V podstate som všetko robil tak, ako som chcel. A potom prišli rôzne situácie životné, to trvalo pár mesiacov, hej, kým sa kumulovala tá energia a proste tie okolnosti. Až som sa tak vyčerpal, že v máji, to bolo asi koncom mája, som, ja neviem, ako by som to nazval, psychicky sa zrútil, alebo neviem, proste nervové nejaké vyčerpanie som mal. A bol som v práci vtedy a tiež sa stala jedna taká vec,
ktorú nechcem spomínať, a ona ako keby len trošku tomu dopomohla. A ja som sa proste zrútil a bol som akurát v práci vtedy. Aj som tam plakal všetko a proste mi tam veľmi pomohli. Akože niektorí špeciálni ľudia v tej firme. To akože nechápem, že takíto ľudia sú akože inteligentní okolo mňa, aj súcitní, a chápete, že ste v práci a tí ľudia vás podporia, hej, namiesto toho, aby vás poslali domov a vyhodili alebo niečo, hej, a proste vám povedali, že čo tu robíš, že máš tu pracovať, hej, a postavili sa voči mne veľmi tak súcitne a priateľsky by som to nazval, až rodinne možno, a akože mi dosť pomohli. A vlastne to bolo aj tým spôsobené, to moje zrútenie, že ja som predtým, asi mesiac predtým, vysadil antidepresíva zo dňa na deň, hej. Pretože ja už som bol v takej fáze, tak som bol psychicky na tom a emočne dobre, že ja som si myslel, že proste ja som úplne v pohode a že mám toľko energie, že mne už nič sa nemôže stať, že ja som úplne neporaziteľný človek, naozaj som si takto myslel proste. A potom proste som zase dostal také spätné väzby od niektorých ľudí, ktorí mne sú veľmi blízki, že možno som chorý, hej, a takéto veci. A ja som si to, proste mňa to nasralo, hej, že mi niekto niečo takéto povedal. Takže som vysadil tie lieky zo dňa na deň a som si povedal, že však mne nič není, hej. Lenže tam sa jedná o to, že vy keď vysadíte tieto antidepresíva zo dňa na deň, tak vy tie prvé dni možno nič necítite, ale po nejakom týždni, po dvoch už začnete cítiť vedľajšie účinky, ako som ja napríklad cítil. To boli úzkosti, obavy, proste možno aj depresia to bola, už si nepamätám si presne ten pocit, ale pamätám si, že som proste došiel napríklad do roboty a tuto na hrudi som mal obrovský tlak a nedokázal som to zastaviť, hej. To akože ľudia, ktorí sa tomu nerozumejú, by povedali, že to máš len v hlave, hej, že to je proste, že musíš mysleť na niečo pozitívne a nejaké takéto veci, lenže jednoducho jedna vec je, že bolo to ovplyvnené tými liekmi, hej. A ďalšia vec je, že proste vy úzkosť alebo takýto stav vy neviete proste lusknutím prsta zmeniť, hej. A toto je ďalšia vec, ktorú by som proste rád akože ľuďom dal do povedomia, že čo to naozaj znamená, keď človek má úzkosť a depresiu a je v nejakom takomto stave. Proste sú ľudia, ktorí tomu vôbec nerozumejú a tých ľudí berú ako, ja neviem, že sú, buď sa im nejak akože vysmejú, alebo to dehonestujú, že proste to nič není a tak, hej. Ono dobre, keď sa človek počuje občas, že to nič není, hej, tak si povie, že je dobre, že asi to nič není. Lenže keď vy toto máte dlhodobo, niekoľko rokov, napríklad, alebo niekoľko mesiacov, mávate takéto stavy, že fakt akože už nemáte keby ani chuť žiť, alebo neviete prečo žijete, proste cítite sa strašne zle, úplne negatívne, neviete sa z ničoho tešiť a potom vám niekto povie, že to nič není, že to prejde a tak to vlastne len zhorší ten stav, to zhoršuje proste, alebo je akože zväčšuje sa tá bublina, ktorá raz praskne, hej, pretože nemôžete povedať človeku, ktorý sa cíti tak, že proste nechce žiť, hej, vy nemôžete mu povedať, že to prejde, lebo to tak proste nefunguje. Ja vám môžem povedať, na vlastnej koži som zažil niekoľkokrát tento rok také stavy, že
som napríklad bol na bicykli a cyklistika je akože jedna z mojich hobby, ktoré fakt mám rád a proste veľmi veľa nápadov aj ohľadne proste komunity som dostal práve na bicykli, takže som to bral, že dostanem dobré myšlienky, tak som išiel. Lenže no na tom bicykli, ja už keď som sa vracal domov, ja som mal proste také stavy, hej, že ja som chcel iba nech to skončí. Že ja som proste, ja nemal som myšlienky, že chcem sa zabiť, ale ja som mal myšlienky, že akože nechcem proste žiť. Rozumiete? Že nemal som myšlienku, že napríklad chcem ísť skočiť pod vlak, chcem sa podrezať alebo niečo, ale proste nemal som chuť vôbec už žiť, pretože ten pocit, ktorý som mal, to sa nedá ani opísať slovami, ale najbližšie je to pocitu úplnej beznádeje, frustrácie, proste žiadny cít necítite, úplnú skľúčenosť, smútok totálny, úplný a vy si myslíte, že to nikdy neskončí. A potom mi to podarilo nejako predýchať, ale akože tiež to nebolo teda jednoduché. A vtedy som si povedal, že musím s tým niečo robiť, že proste to jednoducho tak nejde. A začal som tie lieky zase brať. A dal som si do hlavy takú motiváciu, že budem tie lieky brať do takého obdobia, až kým ja sa v živote nebudem cítiť úplne akože vyrovnaný. Že proste budem mať akože svoj život pod kontrolou a nebude mi vadiť, alebo proste nebudú mi prichádzať nejaké rôzne ťažšie také situácie, hej. Samozrejme, život je nepredvídateľný, stať sa môže čokoľvek, ale nejaké harmonickejšie obdobie, keď máte dlhšie, tak vtedy, keď niečo takéto budem mať, tak vtedy postupne by som tie lieky rád začal vysádzať. Lenže, ja keď som prišiel za tou psychiatričkou a som sa rozhodol, že chcem tie lieky začať brať, tak som sa jej pýtal, že prosím vás, vysvetlite mi, že prečo mám depresie, hej? Že ako to funguje, čo to spôsobuje. A proste ma to zaujímalo, pretože chcel som chápať, že čo sa vlastne so mnou deje, že či som naozaj nejaký chorý, alebo že či to je nejaká fakt choroba, ktorá sa ani nedá vyliečiť, alebo proste, že ako to funguje. No a teda tá pani mi vysvetlila to tak, že keď človek je dlhodobo pod stresom a nejakým proste aj fyzickým, psychickým vyťažením, akože fakt, že dlhšie obdobie, niekoľko mesiacov, tak je pod veľkým stresom a vtedy sa v tele produkuje proste veľa kortizolu. A vy keď máte nedostatok proste odpočinku, nedostatok nejakého aj toho psychického proste tej pohody nejakej, tak neprodukujete toľko serotonínu a dopamínu. Hej? To sú tie hormóny proste šťastia a radosti, pozitívnej nálady a tieto veci. A ten kortizol proste to nejako vyblokuje alebo jednoducho niečo s tým spraví. Alebo prebije to a máte viacej toho stresu, tej negativity a vtedy ste oslabení a proste náchylnejší na takéto stavy, na také proste depresie a tak, hej. Potom ďalšie faktory určite tam zohrávajú aj to, že ako ste napríklad citlivý človek, aké veci ste zažili v živote, možno nejaké traumatizujúce, stačí jedna, hej. Nemusí ich byť viacej proste. Môže to byť aj také, čo si aj možno ani nepamätáte, ale neviem, ja som není na to odborník, aspoň si ja myslím, že určite to ovplyvňuje aj to, že aký je človek napríklad citlivejší a takto, hej, pretože poznám ľudí, ktorí nemajú depresie a tiež si zažívajú rôzne veci a im to nič nerobí, takže neviem, čím to je, ale napríklad ja si myslím, že určite na to majú vplyv aj tieto veci. Či ste citlivejší, alebo či ste zažili nejaké traumy a tak. Keď nemáte proste dlhšie človeka, s ktorým sa môžete o tom rozprávať, tak to je tiež jeden z veľkých problémov, pretože vy neviete, čo sa s vami deje a nasávate proste, máte v sebe tú energiu, to dusíte a to vám ten pocit tej depresie a úzkosti ešte zhoršuje. A toto ja som mal niekoľko rokov. Preto ja som ani so spolužiakmi proste na strednej škole sa nemohol moc rozprávať a cítil som sa tam taký proste
nepochopený a taký nulové sebavedomie som mal a všetko. Vôbec som nemal chuť sa nadväzovať kontakty s nikým. A preto som aj potom urobil taký kvázi únik na ten Discord, čo ale neľutujem. Pretože vlastne všetku moju životnú energiu ja som venoval iba tej komunite. A asi je to aj tak dobré, ale zároveň to, že som sa keby nesocializoval tých niekoľko rokov, tak to na človeku proste zanechá nejakú stopu, hej, že máte každý raz sa bude socializovať a aj vy, ktorí máte teraz 16, hej, alebo 18 a ste tiež možno introvertnejší a ste stále na internete, tak proste to musíte pochopiť, že jedného dňa z tejto bubliny vyjdete do toho sveta, hej, začnete pracovať alebo niečo jednoducho sa vám zmení v živote a budete donútení proste viacej nadväzovať kontakty a starať sa o seba. Pretože celý život vám nebude vás niekto obskakovať a nebude vám celý život niekto proste so všetkým pomáhať. Takže čím skôr to pochopíte a sa to nejako naučíte, tak tým lepšie pre vás. Takže tým som chcel to povedať, že čo som to chcel povedať, už neviem. No, neviem, čo som hovoril, ale teraz by som nadviazal na ďalšiu vec a to je, že som sa rozhodol, alebo takto poviem. Neskôr sa mi stala zase taká vec, to mohlo byť asi v auguste, koncom leta to bolo. Dostal som panický atak a tiež to spôsobil to akože nejaký dlhodobejší smútok a rôzne životné okolnosti, ktoré sa mi stali. Ale dostal som panický atak, až prišla pre mňa sanitka. Lebo ja som si myslel, že umrem. A akože nechcem, aby to teraz znelo nejako, že sa chcem ľútovať alebo niečo, hej. Len proste vám hovorím, že ako to naozaj, čo sa mi stalo a jednoducho, že sa to deje, hej, aby ste to chápali a vedeli, že takéto veci sa dejú. A ja som nevedel, čo sa deje, proste. Mne začalo trpnúť hlava, všetko, proste mne strpli. Ja som došiel do lekárne, lebo som akurát šoferoval, keď sa mi to stalo. A prvé, čo bolo, ma napadlo, že mám zvýšený tlak alebo niečo. Proste ja som nevedel, čo sa deje. A potom som sa rozhodol, že idem rýchlo do lekárne, že proste, ja neviem, možno tam budú mať proste tlakomer alebo niečo budú o tom vedieť. Tak som tam došiel a vtedy ma napadlo, už keď som mal viac tak strpnuté aj vlastne akože túto uši a nohy, už som nevládal pomaly ani chodiť. Tak som tam došiel a vtedy ma to napadlo, lebo už som to niekde čítal alebo počul o tom, že asi mám panický atak. Tak som im povedal, že dobrý deň, že mám panický atak, tam bola taká stolička, ja som si sadol a už som sa nevedel postaviť, pretože mi tak strpli nohy, tak sa mi proste, ja som nemal pod kontrolou vlastné telo. Ja som asi 2-3 minúty nedokázal ani rozprávať, ani telefón si vybrať z vačku a vlastne akože fakt som si vtedy myslel, že proste umrem. Už si nepamätám presne, že čo všetko, aké som mal tie pocity, iba viem, že to bola hrôza, normálne hrôza. A tak proste trvalo to niekoľko minút, neviem už presne koľko, ale som vtedy povedal, že oni mi povedali, že mám dýchať, že mám sa sústrediť na dýchanie a takéto veci a akože ja som sa snažil, ale v tej hlave, čo všetko bolo, tak som sa nedokázal sústrediť. Tak som povedal, že nech mi zavolajú sanitku, nejako horko, ťažko som to zo seba dostal, lebo som proste nedokázal rozprávať ani. Tak som povedal, že nech zavolajú sanitku, že ja to asi nedám. Tak potom prišla sanitka, pichli mi do žily, myslím magnézium alebo nejaký horčík, taký silnejší, aby sa mi uvoľnilo celé telo a akože zafungovalo to hneď do pár sekúnd. No a potom už to bolo lepšie. Sedel som v sanitke, s pani sanitárkou som sa rozprával asi 3/4 hodinu. Bol to veľmi zaujímavý rozhovor a na základe tohoto, čo sa mi stalo, som sa ja rozhodol, že musím asi zrejme ísť na nejaké terapie, nejaké psychoterapie alebo niečo, pretože
nechcem takto ďalej fungovať. Tak som sa rozhodol, že je na čase proste nejaké terapie si nájsť a začať ich proste robiť. Aby mi tá pani, ktorá to robí, alebo ten pán, aby mi proste nejako pomohli, aby mi to vysvetlili a nejako ma z toho vyliečili, alebo čo. Takže som našiel nejakú pani terapeutku. Sú to online terapie, bývajú aj terapie, ktoré máte osobne, že prídete proste do nejakej tej asi ambulancie alebo čoho, to som nebol ešte. A môžete sa tam súkromne s tým človekom rozprávať a potom máte online terapie. Takže ja som si našiel nejakú online terapiu a najprv som si myslel, že aké to bude zvláštne, nie? Že ani nebudem pri tom človeku, že neviem proste, nevedel som, čo si mám od toho predstaviť, čo mám od toho čakať a tak. A už som si povedal, že už som sa do toho dal, zaplatil som si to, tak idem do toho. No a prišiel teda ten okamih, že nejako sme sa spojili, skontaktovali a na tej terapii to vlastne fungovalo tak, že tá pani sa ma teda začala pýtať, že kvôli čomu som tam prišiel, čo vlastne akože s čím za ňou prichádzam, hej, že čo chcem vlastne na tej terapii, alebo čo tou terapiou chcem dosiahnuť, tak som tej pani povedal, že chcem sa vyliečiť a chcem uzavrieť svoju minulosť, ako keby, aby jedného dňa už som bol na takej úrovni, že proste neviem, veci z minulosti, ktoré mňa stále ťahajú ako keby naspäť a dole a spôsobujú mi depresia a rôzne také stavy, tak chcem ich proste sa s nimi vyrovnať. Niektorí ľudia to dokážu aj sami, ale ja som si proste povedal, že ja nebudem trpeť niekoľko rokov a snažiť sa o to sám, keď proste sú tu ľudia, ktorí sú odborníci, majú vyštudované na to školy, niekoľko rokov proste praxe s rôznymi ľuďmi, stretli sa s určite miliardami rôznych proste životných príbehov a tí ľudia zrejme buď vás vedia aspoň pochopiť, vypočuť a aj vám dať nejakú spätnú väzbu a povedať vám, prečo to tak je a proste nejako vám odbornejšie pomôžu sa s tým vyrovnať, čo sa vám deje. Takže ja som jej vysvetlil celý môj príbeh, čo sa mi dialo a tak ďalej. A išlo to a začal som mať z toho dobrý pocit, hej, že proste som niekomu rozprával ďalšiemu o tom, čo sa mi dialo, aj veľmi dávno ešte v minulosti, čo som možno ani nikomu nehovoril, neviem. A vlastne, keď som to tak nahlas rozprával tej pani, tak ako keby som sa odblokoval, že dokážem to hovoriť aj niekomu inému. A toto bol presne ten moment, kedy som si povedal, že je to už lepšie a že chcem s tým pokračovať. A vlastne to bol aj taký ten moment, že som si povedal, že o týchto antidepresívach raz chcem robiť nejakú osvetu, alebo jednoducho viacej to dať do povedomia aspoň ľuďom, ktorých to možno bude zaujímať a na ktorým to môžem povedať. A proste, aby to ľudia až tak neodsudzovali a nebrali to na ľahkú váhu, pretože vy, keď máte fakt nejaký ťažší stav, ktorý je spôsobený proste psychikou, tak vy aj keď chcete, tak to proste neviete sa z toho dostať nejako rýchlo, hej. To sú stavy, ktoré vy nedokážete kontrolovať. Možno nejakými meditáciami a takýmito vecami by to išlo, ale to sú také proste stavy, že vy nemáte chuť robiť vôbec nič, hej. Proste vy chcete len ako keby prestať existovať, lebo ten pocit, ktorý vy máte v sebe, to je akože, to je pocit úplnej prázdnoty, totálnej, že vy ani neviete vlastne, že čo sa tu deje okolo vás, že proste, že na čo ste tu a takéto veci, takže to všetko tým ľuďom chodí v hlave a presne preto aj vznikajú rôzne tie samovraždy a takéto proste veci tí ľudia robia, pretože ten pocit, ktorý vy máte, aj ktorý som aj ja mal, tak to je akože extrém. A preto ľudia, ktorí to ani nezažili, tak proste ťažko to vedia pochopiť. Na druhú stranu ja to aj chápem, ale proste tí ľudia by to nemali fakt zľahčovať a nemali by ľuďom, ktorí sa takto cítia, proste hovoriť, že to prejde a takéto veci, pretože to neprejde len tak, hej. Takže tak.
určite je veľa vecí, ktoré som ešte nepovedal v tomto videu. Chcel by som ešte pár takýchto videí spraviť, kratších, určite kratších. Možno ohľadne, nie že možno, ale určite ohľadne toho, ako sa mi podarilo ten byt kúpiť. Chcel by som povedať nejaké rôzne zaujímavé informácie, možno o tom, že ako taký proces prebieha. A myslím si, že celkom taký inšpiratívny a aj zaujímavý príbeh to môže byť. A nechcem si teraz, aby to znelo nejako, že proste ja som niekto alebo niečo, to vôbec. Ani toto video proste nechcem robiť iba preto, že ma lutujte a ja neviem, hej. Ja to proste všetko, čo robím, snažím sa vždycky ísť niečo odovzdať druhým ľuďom a to už, že čo si kto z toho vezme a kto sa ako na to bude pozerať, tak to už je každého osobná vec. Takže preto som aj to nechcel nejako striedať, nič robiť a proste len rozprávať, ako mi to ide, ako ma napadne, aby to bolo fakt nejaké autentické, aby ste proste pochopili, že si to nevymýšľam, že nemám nejaký scenár napísaný a nejaké blbosti, ani poznámky, nič. Takže takto. Takže ďakujem všetkým, čo ste si to kúkli. Koľko to má? 31 minút, takže aspoň jeden človek z RG to dokázal si vypočuť, tak je to frajer a dúfam, že vám to niečo dalo zaujímavé. No a urobím určite ďalšie takéto video, takže tak.